Export aplikácie urobíme obdobne ako import aplikácie. Najprv si musíme vybrať komunikačný port, kde tú aplikáciu chceme nahrať. Sme pripojení prostredníctvom USB kábla k riadiacej jednotke, takže ponecháme USB port. A cez hlavné menu riadiaca jednotka exportovať aplikáciu. Spustí sa nahrávanie do riadiacej jednotky. V prípade nejakého problému alebo chyby nám program Domintel v okne ukáže, v čom je problém. Momentálne to budeme ignorovať. Tento parameter nastavíme, keď budeme programovať v neskorších kapitolách modul GSM. V tejto chvíli do riadiacej jednotky nahrávame aplikáciu, ktorá je tu na hlavnom okne otvorená. V prípade, že program nájde nejaké nezrovnalosti, ako v tomto prípade moduly, ktoré sme si ručne pridali, napríklad dotykové LCD, a fyzicky nie je pripojené ku zbernici, kľudne dané LCDčko môžeme naprogramovať a nahrať aplikáciu do riadiacej jednotky. Kedykoľvek v budúcnosti, keď sa na zbernicu pripojí dotykové LCDčko príslušnou adresou, už bude naprogramované. Prenos je ukončený. Veľmi dôležitou funkciou je funkcia skenovanie siete. Táto funkcia nám porovnáva to, čo je naprogramované v počítači s modulmi, ktoré sú pripojené na zbernici. Otvoril nám upozornenie, že nenašiel niektoré moduly. V ľavej časti sú moduly, ktoré reálne našiel a sú pripojené na zbernici. V prostrednej časti okna, v prostrednom stĺpci, sú moduly, ktoré sú naprogramované, ale fyzicky nie sú pripojené ku zbernici, takže ich nenašiel. A ak by fyzicky bol niektorý z modulov pripojený na zbernicu, ale nebol by naprogramovaný, zobrazil by sa nám v pravej časti okna ako nový modul. Pravým kliknutím na príslušný modul je možné ho pridať medzi prítomné moduly. Program nám otázničkom označil všetky nenájdené moduly.